Ahojte, veľa ľudí sa ma pýtalo, ako používať čínske mapy. Takže dneska vás naučím, ako používať čínske mapy, konkrétne Baidu Map, teda Baidu Ditu. Treba vypisovať v čínštine, takže napríklad dáme Nanning Boguan, čo znamená Nanningské múzeum, tak si naklikneme sem. Chvíľku musíme počkať. A teraz musíme dať túto modré, Dao Zhe Qu. Tým, že som momentálne na Slovensku, tak samozrejme to nie je možné, takže si musím zmeniť toto what page, práve teraz moju lokáciu. A prednostne nám vypíš toto ťač, sme my šoferovali. Tak by to trvalo 43 minút a ukazuje nám to pekne. Kde? S tým, že dáš túto, kde je červená veľká zápcha, žltá, že bude menšia zápcha, môžeme si to teda takto prekliknúť na inú mapu, kde chceme ísť. Dáč znamená, že by sme si zobrali taxíka. Keby sme si zobrali taxíka, tak sú tam rôzne ceny. Vidíme, že od 18,93, tuto si môžeme predstaviť cenu. Tuto máme verejnú dopravu. Ukazuje tu rôzne verejné dopravy. Tuto vidíme, že to trví 60 minút, 50 minút a tak ďalej. Keď sú tam takéto rôzne farby, takže sú to metrá. Tuto vidíme, že potom by sme museli ísť 992 metrov bicyklom a tuto vpredu by sme museli chodiť 14 minút. A keď tu na to naklikneme, a to nám ukáže presne, ako máme ísť. Môžem dať, že kajš a ukáže mi to vlastne. Tak momentálne nie, lebo nie som v Číne. Je tá linka 5 a 3. 5 je teda modrá, linka 3 je fialová. Takže tuto nám ukazuje, že musím ísť z tejto lokácie. Nastupujeme vlastne na tomto metre, vystupujeme na tejto zastávke, zastávky bude 6, môžeme si to teda aj sledovať. Ako máme túto 5, tak hneď napravo je písané, že vlastne ktorým smerom máme ísť. Bude posledná zastávka a vlastne, aby sme vedeli, ktorým smerom ideme, vystúpime na tejto, prejdeme vlastne na metro číslo 3, až sa dostaneme na Shibouguanzhan, kde musíme vystúpiť a potom prejdeme cez C-čko, cez východ číslo C, teda východ písmeno C a tam máme možnosť, buď pôjdeme bicyklom, to je 6 minút, alebo potom pešo, to je 15 minút. Ak by sme si tuto naklikli, tak opäť vidíme, že ako by sme museli ísť. Vlastne tuto nám ukazuje, že vystúpime pri C-čku a takto to prejdeme. Možnosti sú Buxing. Buxing znamená, že ideme pešo. Kebyže ideme peško, tak musíme ísť 4 hodiny a 19 minút alebo bicyklom, čo by trvalo 54 minút. Ďalšia možnosť je, tuto si môžeme vybrať, či chceme ísť klasickým bicyklom, čo by trvalo hodinu 21 minút, alebo elektrickým bicyklom, čo by trvalo 54 minút. Takže je dobré si to nakliknúť, aby sme náhodou teda videli, že tam je 30 minút rozdiel. A keď je nejaká iná aplikácia, ktorú by ste sa chceli naučiť použiť, tak mi dajte vedieť do komentárov. Ahojte!